pre vnútornú bezpečnosť minister Robert Kalinak práve podpisuje memorandum o porozumení. Zo Spojených štátov sa hlási naša spolupracovnička Dagmar Benesova. Dobrý deň do Washingtonu. Dobrý deň alebo dobrý podvečer na Slovensko. Tak naša krajina je pravdepodobne tesne pred ďalším krokom zruženiu vízovej povinnosti so Spojenými štátmi. V týchto chvíľach je dokonca možné, že memorandum o porozumení medzi Slovenskom a Spojenými štátmi je už podpísané. Obaja ministri, tak Robert Kalinak, ako aj americký šéf rezortu pre domácu bezpečnosť Michael Čertovejšie rokujú so zatvorenými dverami. Média čakajú na tlačovú konferenciu, kde ich obe strany budú informovať o výsledkoch stretnutia. Znamená to teda, že Slovensko má po podpise memoranda už bezvízový styk so Spojenými štátmi istý? Podpis memoranda o porozumení je dôležitý krok. Neznamená to však, že Slováci po podpise memoranda budú cestovať do USA bez víz. Ďalšou dôležitou podmienkou je počet odmietnutých žiadateľov o víza. Ten musí na Slovensku klesnúť pod 10% a toto je najdôležitejší bod, ktorý Slovensko na cesty k bezvízovému styku musí splniť. Toto kritérium budú Američania vyhodnocovať na jeseň tohto roku a ak neklesneme pod 10%, aj naďalej budeme potrebovať na vstup do USA víza. Avšak aj v prípade, že sa víza pre Slovensko nakoniec zrušia, bude musieť každý, kto chce navštíviť Spojené štáty, požiadať elektronicky vládu USA o povolenie na vstup do krajiny.